Významným centrom Horného Gemera je 20-tisícové okresné mesto Rožňava. Rozprestiera sa v údolí rieky Slanej medzi svahmi Slovenského rudohoria a planinami Národného parku Slovenský kras. V súčasnosti je Rožňava strediskom služieb cestovného ruchu turistického regiónu Gemera. V katedrálnom kostole Na nebovzatia Panny Márie z roku 1304 môžete obdivovať bohatú gotickú a neogotickú výzdobu, pripomínajúcu stredovekú podobu interiéru. Jedným z najvzácnejších umeleckých diel v katedrále je neskorogotická tabuľová maľba neznámeho autora Rožňavská metercia z roku 1513. Detaily obrazu približujú vtedajšie banícke a hutnícke postupy v dobývaní a spracovávaní rudy. Na najvyššom mieste Homoľového kopca sa týči pôvodne gotický hrad zo začiatku 14. storočia, hrad Krásna Hôrka. Vlastnili ho tri významné rody: Mariášijovci, Bebekovci a Andrášijovci. Hrad bol obývaný až do roku 1812 a jeho posledný majiteľ Dionýz Andráši ho premenil na rodové múzeum a v roku 1906 ho sprístupnili verejnosti. Interiér hradu je ukážkou vtedajšieho životného štýlu šľachty. Expozícia je rozmiestnená v troch častiach hradu. V najstaršej časti je expozícia venovaná dávnej minulosti, praveku v gemerskej oblasti. Vzácnym exponátom románskej a gotickej doby remeselnej činnosti na hrade a v jeho okolí. Nevšedná je zbierka stredovekých zbraní a zbierka zbraní orientálneho pôvodu. V obytných priestoroch hradu dominuje pôvodné zariadenie zo 17. storočia, vzácna zbierka obrazov a zachované zariadenie hradnej kuchyne. V kaplnke je rodinná hrobka Andrášijovcov a mumifikované telo Žofie Šerédiovej. Unikátnou secesnou pamiatkou je rodinná krypta Františky a Dionýza Andrášijovcov. Nachádza sa v blízkosti hradu Krásna Hôrka a ich sarkofágy strážia za vysokým múrom v zlatom i mramorom vykladanom mauzóleu anjeli. Obec Betliar sa môže píšiť honosným kaštielom s pôvodným zariadením a zbierkami. Jedinečná je historická knižnica s viac ako 15 000 zväzkami. Zbrane, keramika, porcelán a vzácny nábytok je v ďalšom interiéri kaštieľa, ktorý je len 7 kilometrov vzdialený od Rožňavy. Kaštieľ obklopuje svojou rozlohou 57 hektárov najväčší park svojho druhu na Slovensku. Gotický evanielický kostol v Štítniku je v Gemeri z pohľadu stredovekých nástenných malieb najbohatší. Hodnotný interiér kostola skrýva veľké umelecké bohatstvo, prezentované vzácnymi epitafmi, kazateľnicou, neskoro renesančným oltárom, bronzovou krstiteľnicou a spomínanými stredovekými nástennými maľbami zo 14. a 15. storočia, ktoré sa niekde zachovali až v troch vrstvách nad sebou. Oblasť Gemera je známa aj svojimi jaskyňami. V priebehu tisícov rokov tu vznikali neobyčajné formácie krasových útvarov. Ochtínska aragonitová jaskyňa sa nachádza len 25 km od Rožňavy. Jej priestory vznikli činnosťou vôd a kryštalických vápencov a svojou unikátnou výzdobou je jedinečným prírodným javom. Najznámejší je útvar nazvaný Srdce Hrádku. Táto krehká krása je o to cennejšia, že je jednou z troch aragonitových jaskyň na svete. Pestrou kvapľovou výzdobou zaujme návštevníkov Gombasecká jaskyňa. Dominantou sú unikátne, tenké a duté brčká,
ktoré dosahujú dĺžku až 3 metrov. Pripomínajú kamenný dážď. Jaskyňa si pre svoju jemnú výzdobu vyslúžila prívlastok rozprávková. Domica je jednou z najkrajších kvapľových jaskyň v Európe. Môžete tu obdivovať nespočetné množstvo sintrových útvarov, z ktorých najviac vynikajú kaskádovité vodopády, tzv. Rímske kúpele. Keď budete mať šťastie a v podzemí bude aj dostatok vody, môžete absolvovať atraktívnu plavbu loďou po riečke Styx. Cieľom turistického sprístupnenia Krásnohorskej jaskyne je ukázať jaskyňu v pôvodnom stave. Prehliadková trasa je vybudovaná bez zásahu do morfológie jaskyne. 450 metrov dlhú trasu absolvujete v koryte vyvieračky Buzgo v kompletnom jaskyniarskom výstroji. Kvapeľ, stalagnát rožňavských jaskyniarov, je so svojou výškou 34 metrov najväčším útvarom tohto druhu v Európe. V meste Levoča je zachované množstvo kultúrno-historických pamiatok, kde okrem budovy radnice dominuje hlavne chrám svätého Jakuba. Je to trojloďový kostol s mohutnou svätyňou. Bol postavený v poslednej štvrtine 14. storočia. Najväčšiu pozornosť si zasluhuje interiér kostola. Sú to predovšetkým gotické oltáre, a z nich najcennejší je hlavný oltár, ktorý s výškou 18 metrov a 62 cm je najvyšším gotickým oltárom na svete. Celý je urobený z lipového dreva bez použitia kovových klincov a vznikol v rokoch 1508 až 1517 v dielni sochára, rezbára, majstra Pavla z Levoče. V obci Dravce sa nachádza pôvodne ranogotický kostol z druhej polovice 13. storočia. Tento rímskokatolícky kostol svätej Alžbety bol renovovaný v roku 1956. Klenba lode je z prvej polovice 15. storočia. Nástenné maľby sú z konca 13. storočia a z polovice 15. storočia. Vnútorné zariadenie je gotické, je to práca miestneho rehoľníka z 15. storočia. Hlavný gotický oltár z čias okolo roku 1450 je neúplný a doplňa zbierku Szépművészeti múzea v Budapešti. Zvon je z roku 1516. Kostol Ducha Svätého v obci Žehra je neskoro románska sakrálna stavba z druhej polovice 13. storočia. Najvzácnejšie pamiatky v kostole predstavujú nástenné maľby z konca 13. storočia. Cenné je aj zariadenie kostola. Oltáre a kazateľnica pochádzajú z polovice 17. storočia. Stavba kostola prebiehala v rokoch 1245 až 1275. Charakteristickú cibuľovitú drevenú kopulu na veži dostávali v roku 1769. Kostol Svätého Ducha bol pre svoj historický a umelecký prínos zapísaný do zoznamu Svetového kultúrneho dedičstva UNESCO ako súčasť súboru Levoča, Spišský hrad a pamiatky okolia. V Maďarskej republike v údolí rieky Bodva vo výške 460 metrov nad morom je zrúcanina stredovekého hradu Sádvár. Nepravidelne tvarovaný hrad bol postavený v 13. storočí po vpáde Tatárov na obranu Turnianskej oblasti. Neskôr sa stal župným sídlom. V 15. storočí hrad získal svoju konečnú podobu za panovania rodu Bebekovcov. Viackrát bol obliehaný a najvýznamnejšia bitka sa odohrávala v roku 1656, keď hradby 4 dní odolávali paľbe z kanónov. Obliehanie sa však končilo kapituláciou a už aj tak značne poškodený hrad na rozkaz Lipouta Habsburského vyhodili do povetria a zbúrali v roku 1685.
V gotickom štýle postavený kláštor Palovínskeho rádu sa nachádza v blízkosti obce Mártoni. Patrí k najzachovalejším kláštorom z obdobia 14. storočia. Svojou impozantnou veľkosťou dominuje v starom bukovom lese. Steny a klenby kláštora sa celkom zachovali, preto bola možná jeho čiastočná rekonštrukcia. Na interiér a svätyne čaká oprava v budúcnosti. V obci Ragáj sa nachádza pôvodne v románskom štýle postavený kostol zo začiatku 13. storočia. Stredoveké nástené maľby a latinské nápisy v období reformácie veriaci vybielili vápnom a preto sa z nich len niektoré časti podarilo zachovať a reštaurovať. V barokovom štýle postavený interiér z roku 1790 je bohato zdobený rezbami a farebnými maľbami s ľudovými prvkami. Kazateľnica vyniká jemnou rezbou a bohatou výzdobou. Len o niekoľko kilometrov južnejšie je podobný ránogotický kostol z 13. storočia v obci Zuboď. Postavili ho ako jedinú kamennú stavbu miestni pôvodom slovanskí obyvatelia. K turistickým atrakciám na gotickej ceste v oblasti severného Maďarska patrí určite ojedinelý chov huculských koní v Aktelekskom národnom parku. Kone sú voľne chované a využívajú takmer 200 hektárovú planinovú pastvinu počas celého roka. Majú vyrovnanú povahu, takže bez obáv môžete jazdiť či voziť sa na koči alebo v zime na saniach a ak jazdiť ešte neviete, tak vás to tam naučia. Pre záujemcov sú pripravené celodenné alebo aj viacdenné programy. Vo Vidieckom múzeu v Jošfafö sa dozviete, ako sa kedysi v tejto oblasti žilo. Uvidíte vidiecký štýl budov s izbami radenými za sebou, s pavlačou tvorenou drevenými stĺpmi a ďalšími hospodárskymi budovami. Popozeráte si tu aj rôzne expozície z miestnej histórie. Jaskyňa Baradla. Jej celková dĺžka predstavuje 25,5 km a z toho 5 km a 300 metrov dlhá domická vetva sa nachádza na slovenskej strane. Jaskyňa je veľmi bohatá na kvapľovú výzdobu rôznych foriem a farieb. Nezabudnutelným zážitkom návštevy patrí počúvanie hudby alebo koncertov, ktoré sa pravidelne konajú v koncertnej sieni jaskyne. Rovnako prekrásne chvíle môžete zažiť a jedinečné túry absolvovať v ďalších jaskyniach Aktelekského krasu. Sú to jaskyne Béke, Košút, Meteor a jaskyňa Rákovci.